Veľké médiá menia svoje postavenie na trhu len pomaly. O to viac nás teší, že sme z Pravda.sk využili v roku 2024 príležitosť a s novým tematickým hubom sme boli druhé najviditeľnejšie slovenské médium pre tému eurovoľby. Visibility spolupracuje s portálom Pravda.sk na optimalizácii pre vyhľadávače od polovice roka 2023. V roku 2024 sme sa zamerali hlavne na dovtedy nerozvinuté event SEO. Naším cieľom bolo odkrojiť si čo najviac z koláča návštevnosti ohľadom vyhľadávania eurovolieb. Navrhli sme a implementovali komplexný volebný hub ako centralizovanú platformu informácií pre rôzne fázy volieb. V prvej fáze sme odpovedali na otázku, koho voliť s prehľadmi kandidátov a ich strán. Počas kampane sme poskytovali aktuálne správy, prieskumy preferencií a ich interaktívne vizualizácie a hneď po voľbách sa hub pretransformoval na Centrum pre výsledky volieb vrátane regionálnych dát a analýz. O pozornosť verejnosti sme bojovali s väčšími portálmi. Využili sme to, že tému eurovolieb zanedbali a pokrývali len článkami. Našou stratégiou bolo mať konkurenčnú výhodu v komplexnom spracovaní témy. Okrem detailného návrhu, čo sa týka on-page, SEO a UX, sme sa museli vysporiadať s 24-hodinovým nasadením počas volieb, aby sme vedeli reagovať na dopyt v reálnom čase a aby mohol byť hub nasadený bezchybne a s čerstvými informáciami. Vďaka nasadeniu pokročilého analytického reportingu pre klienta vieme, že sme uspeli. Pravda sa stala druhým najviditeľnejším online médiom na vzorke 464 najvyhľadávanejších kľúčových slov na tému eurovolieb. Konkurenciu sme porazili najmä v oblastiach prieskumov a kandidátov. Miera prekliku z vyhľadávania Google na hub dosiahla 5,81%. Priamych preklikov na hub bolo o 63% viac ako na štandardné články o eurovoľbách. Len na hub bez článkov prišlo 250 000 návštev. Výborný komplexný návrh aj exekúcia volebného hubu Pravdy ukázali, že prístup k rozvoju založený na SEO princípoch je pre moderný spravodajský web mimoriadne dôležitý.